Dovolte mi, aby som oficiálne ako členný predstaviteľ hokejového klubu Slovan Bratislava vám počnú s dnešným dňom predstavil nášho nového oficiálneho zlatého partnera pre najbližšie 3 sezóny a veríme, že aj následne, pretože v tej zmluve máme aj opciu. A zároveň vám spolu s mojimi kolegami a spolu s predstaviteľmi Leones predstavil aj samotný program, vernostný program Herpy cashbackovej Slovan Bratislava. Táto spolupráca, verím, že bude veľmi plodná. Jednak sa stáva spoločnosť Lioness jedným z najhlavnejších dlhodobých partnerov Slovana Bratislava do budúcnosti. Koniec koncov to ste mohli vidieť aj na posledných zápasoch, ktorý sa spoločnosť Lioness stala titulárnym partnerom prednej strany, to znamená jednej z tých najčestnejších pozícií, ktoré Slovan Bratislava má. A zároveň nás, verím, že táto spolupráca, ktorá nebude len čisto o nejakej jednostrannej reklame, ale o vzájomnej spolupráci a podpore projektu, ktorý vám neskôr alebo v najbližších momentoch predstavia jak partner spoločnosť Lioness, tak aj moji kolegovia. Karta bude samozrejme absolútne bezplatná pre všetkých fanúšikov a my veríme, že nákupy bez toho, aby museli siahnuť do svojej peňaženky, im budeme pomáhať v rámci cashbacku, to znamená peniaze späť na ich účet. Lioness je jeden z najväčších poskytovateľov na svete platformy online, to znamená držiteľ karty Slovan cashback card môže nakupovať online. Medzi našich partnerov patrí napríklad Microsoft, Apple, eBay, Booking.com, Zláva dňa a mnoho iných, niekoľko 10 000 významných online obchodných partnerov, kde môžu všetci naši zákazníci a držitelia aj karty HC Slovan Cashback Card túto kartu použiť a môžu profitovať z svojich denných nákupov.